Taky? Jo. On to začne hory, vy budete piť a on tam budeme ešte niečo viac. No to som zvedavý, či sa dá aký masakr, hej? Z tohto? Aha, počkaj, Nezarí to? až keď to vyjde On hore. zapalí celé. Pija. No, môžete piť. Normálne? Hej! Lape taký ťa, daj jednou chladku. Chodová chladka. Tak mám ďalšiu. Pija. A tebe to ide? No mne to ide, no. Aj to celkom... Dobre. Celkom husté, ne? Super. Máš plnú slavku, no. Pija. Čo poviete? No. Je to... Stalo to za to skúsiť, no? Pohode.